Volám sa Zuzana, toto sú moji synovia Miško a Tomáško, ktorí majú 7 a 4 roky. Sú to chlapci, ktorí sú v neustálom pohybe, radi sa hrajú, behajú, hrajú futbal, bicyklujú a mám z nich obrovskú radosť. So svojimi deťmi rada robím všetky ich obľúbené aktivity. Rada s nimi chodím na prechádzky. Chodíme na prechádzky do lesa, rada s nimi bicyklujem a tiež si s nimi rada zahrám futbal. Moja protéza mi v tom vôbec neprekáža a som veľmi rada, že môžem takto s nimi tráviť svoj voľný čas. Deti naplňajú môj život nielen v súkromí, ale aj v práci, keďže pracujem ako učiteľka. Ak je o Miška a Tomáška dobre postarané, tak vo voľnom čase študujem na vysokej škole, kde si rozširujem vzdelanie, aby som naďalej mohla vykonávať túto prácu. Svoj život si už neviem predstaviť inak. Moji blízky ma už nevnímajú ako človeka s postihnutím, ale ako hovorí môj starší syn, človeka, ktorý je tým výnimočný.